Slovensko v inováciách napreduje. Dokazuje to rebríček stovky najvýraznejších osobností inovatívneho priemyslu v strednej a východnej Európe. Za Poľskom sa ako druhý umiestnili Slováci. V rebríčku je ich 16. Kedysi to boli Štefan Banič so svojím padákom či Jozef Murgáš s telegrafom. Dnes sú to Igor Kočiš s revolučným plazmovým vrtaním alebo Štefan Klein s autom, ktoré dokáže lietať. O obe inovácie sa už živo zaujímajú zahraniční investori a sú len vrcholom ľadovca slovenského inovatívneho priemyslu. Nedá se vyzbírat všechny lidi, kteří mají nějakým způsobem podíl na tom, že region takto vzkvétá, ale chtěli jsme celkově upozornit na to, že náš region není pouze ta bývalá východní Evropa nebo ta současná východní střední Evropa, ale že to je region, který má potenciál růstu. Na zozname možno nájsť aj Miroslava Trnku, zakladateľa spoločnosti ESET, ktorá po celom svete predáva antivírové programy, či Michala Štencla, spoluzakladateľa firmy Sajik, ktorá vyvinula jednu z najpredávanejších navigačných aplikácií na svete. Slováci inovujú v rámci svojich možností a sú z toho potom ako veľmi zaujímavé veci a myslím, že to je práve dôvod, prečo máme taký veľký počet a predbehli sme treba za Čechy a Maďarsko, aj keď máme polovicu ľudí. Práve spomínaný ESET či Sajik, ale aj ďalšie úspešné inovatívne firmy vykazujú miliónové zisky. Podľa Ivana Štefunka, ktorý sa roky venuje podpore začínajúcich firiem, to má pozitívny vplyv na viacero oblastí. V prvom rade to znamená pre slovenskú ekonomiku, že tu zaplatia dane. Druhé to, že tu zamestnávajú ľudí, ktorí proste tu míňajú tie svoje peniaze, ktoré tu zarobia. A tretí dôvod je to, že vlastne ľudia, ktorí tie peniaze zarábajú, či už majitelia alebo zamestnanci, neskôr vlastne prichádzajú s novými ideami, buď ich financujú, alebo ich znova recyklujú takým spôsobom, že znova zakladajú firmy. Vzniká tak tzv. Inovatívny ekosystém. Firmy a ich technológie v ňom priamo či nepriamo vplývajú na spoločnosť. Jedným z príkladov je už aj spomínaný Miroslav Trnka, ktorý predčasom, pravdepodobne aj z peňazí zarobených v ESETe, založil fond na podporu boja proti korupcii. Snaží sa tak zlepšiť podnikateľské prostredie na Slovensku. Na zozname inovatívnych lídrov Slovenska ale možno nájsť aj Veroniku Frankovskú z portálu Demagog.sk, ktorý overuje pravdivosť výrokov politikov, či Zuzanu Vink z Aliancie Fair Play, ktorá viacerými projektami dlhodobo bojuje za lepšie súdnictvo. Môžu pozdvihnúť spoločnosť aj spôsobom, ako sa tu žije. To znamená, že technologické riešenia môžu stransparentniť život, verejný život na Slovensku, respektíve môžu motivovať ostatných ľudí, aby proste sa venovali niečím, čo je dobre pre spoločnosť. Najbližšou príležitosťou pre ďalších ešte neobjavených inovátorov by mohol byť ďalší ročník súťaže Startup Awards. Najzaujímavejšie nápady zo Slovenska, do nej môžu ich autori prihlásiť do konca tohto týždňa. Matúš Jaco, RTVS. Na dnešných správach